Gymnázium v Ružomberku si zanedlho pripomenie 300 rokov od svojho založenia. Je to jedna z najstarších stredných škôl nielen v regióne Liptova, ale čo sa týka aj celého Slovenska. Ja sa dnes budem rozprávať o možnostiach štúdia, o úspechoch školy, o ich projektoch s pani riaditeľkou, pani Ivetou Kmeťovou. Pani riaditeľka, vitajte v podcaste. Teším sa, že ste prijali moje pozvanie a musím teda povedať, že škola je výnimočná aj tým, že má vlastné podcastové štúdio, v ktorom sa dnes momentálne nachádzame a kde môžeme nahrať túto epizódu. Takže Ďakujem, pani riaditeľka, ešte raz vitajte. Ďakujem pekne. Vy si zanedlho, ako som spomínala v úvode, pripomeniete 300 výročie od založenia školy. Tá prvá písomná zmienka pochádza, myslím, z roku 1729. Áno. Približte trošku tak len stručne tú históriu gymnázia v Ružomberku. V podstate, presne ako ste povedali, naša škola patrí k jedným z najstarších v rámci, môžem kľudne povedať, aj Slovenska, pretože prvá zakladacia listina bola podpísaná cisárom Karolom VI v roku 1729. V tej dobe, samozrejme, toto gymnázium, ktoré teraz poznáme ako štátne gymnázium, sa formovalo počas histórie, počas tých období, ktorými prechádzalo. V dobe svojho vzniku išlo o piaristickú školu, ktorá mala pár tried, bolo tam nižšie gymnázium, vyššie gymnázium, počas rokov sa triedy pribúdali, žiaci pribúdali, menil sa názov školy, škola prešla viacerými takými vývinovými obdobiami. Možno len spomeniem v tých úplne začiatkoch bolo to vlastne taká výnimočná inštitúcia pre tento región, lebo vlastne cieľ, prečo vôbec podpísali zakladaciu listinu a prečo gymnázium vzniklo, vtedy sa ešte nevolalo gymnázium, bolo, aby doslova v zdrojoch sme našli mládež regiónu Turca, Oravy, Liptova, mala nejakú inštitúciu, kde sa môžu vzdelávať, aby mohli potom pokračovať vo svojich štúdiách na univerzitách tej doby. Čiže ono zahrňalo teda nielen región Liptov, ale aj taký ten širší región. Áno, my sme tu mali aj práve absolventov, sú to aj mnohé známe osobnosti, ktoré nie sú len z regiónu Liptova, ale Oravy, Turca. A vlastne možno taká zaujímavosť v tej dobe, keď sa zakladalo, tak vlastne malo to gymnázium nižšie, vyššie gymnázium. Na tom nižšom gymnáziu v podstate tam sa ešte učili také tie základné predmety ešte v slovenčine, ale vlastne už vo vyššom gymnáziu už vyučovalo sa v latinčine. Hej, a možno z tých zaujímavostí také tie predmety boli úplne iné, ako teraz poznáme. No jasne, bola tam tá matematika, bola tam geometria, boli tam vedy nejaké základné, ale napríklad taký krasopis, čo dnes už je tak, predmet, ktorý samozrejme sa neučí. Čiže malo to úplne trošku nejaké tie iné dimenzie v rámci tej doby. Ten krásopis, keď spomínate, mnohí už ľudia dnes, keď je tá doba počítačov, zabudáme vôbec aj písať. Áno. Vôbec to písmo už je také nejaké iné, ako v minulosti. A to vlastne my sme aj, keď sme pozerali aj v tých archívoch, lebo sme si to už však pozerali, poznáme to, máme tu mnohé listiny pofotené, čiže naozaj to bol predmet, ktorý bol braný so všetkou úctou a vážnosťou, lebo v tej dobe proste vedieť krásne písať, to dneska, vieme, že ako pravíte, keďže máme digitálnu dobu, tak od tohto sa upúšťa, To my aj na hodinách neraz povieme aj študentom, keby ste mali písať krasopisom, neviem, čo by ste dostali. Jasné, že ako by to dopadlo. Poďme ale teda k súčasnosti gymnázia. Povedzte, pani riaditeľka, aké typy vzdelávania ponúkate vo vašom gymnáziu? Čiže my sme všeobecno vzdelávacia škola. Máme tu dve typy gymnázia. Jedno je štvoročné, jedno je 8-ročné gymnázium. Štvoročné gymnázium to je vlastne klasické gymnázium, do ktorého idú študenti, žiaci základných škôl po 9. ročníku, 8-ročné vlastne po 5. ročníku. Hej. Nemáme nejakú profiláciu na konkrétne, že by sme boli jazykové gymnázium alebo prírodovedné, ale zasa na druhej strane robíme tu v rámci toho nášho systému, to vám ešte aj poviem detailnejšie, tak aby tí, ktorí k nám prídu, už ku koncu štúdia sa mohli profilovať smerom, ktorým chcú ísť. Aj keď sme všeobecná vzdelávacia škola, dávame možnosť tej profilácie. O ktorú formu štúdia je väčší záujem? To klasické štvoročné alebo aj o to 8-ročné? Alebo je to tak rovnako približne? Ja si myslím, že ten záujem je o obidva.
V štvoročnom teraz momentálne otvárame posledné roky 2 triedy. Záujem máme vždy taký, že máme tých záujemcov. Nemôžem povedať, že by sme mali problém to naplniť. V 8-ročnom je to isté, ale keďže tam otvárame 1 triedu, tak tam vlastne aj ten záujem prevyšuje to, čo môžeme prijať. Ale Chvála samozrejme, Bohu. áno, za čo som vďačná samozrejme, ale keď si to vezmem, tak pomerom vlastne tí prihlásení záujemcovia štvoročne je väčšinou dvojnásobok toho 8-ročného, ale oni to je aj preto, že my zverejňujeme teda počty tried, počty žiakov, takže, ale ten záujem, ja pevne dúfam, že v tejto ťažkej dobe demografickej krivky, ktorá nám klesá, že ten záujem stále bude pretrvávať a že budeme pokračovať tak ďalej. Akých žiakov máte? Alebo spýtam sa ešte aj tak, že vyberáte si teda asi hlavne podľa prospechu? Takto, keď idú k nám žiaci, my máme kritériá na to, aby sme ich prijali. Hlavné kritérium je prijímacia skúška, ktorá je matematika slovenčina. Pri štvoročnom štúdiu tí, čo urobili testovanie 9 na 90% a viac, môžu ísť bez prijímačiek. To ešte platí v tomto školskom roku, v budúcom potom podľa zákona, lebo teraz sa nám dosť mení legislatíva, sú tam dosť veľké zmeny, takže o 2 roky vyzerá to tak, že už toto nám padne na všetkých gymnáziách prijímanie bez prijímacích pohovorov. Teraz máme prechodné obdobie, čiže prvé sú tieto výsledky prijímacích skúšok, no ale potom samozrejme bereme do úvahy prospech, za to môžu získať body, takisto súťaže, olympiády, športové súťaže. Čiže za všetko toto môžu získať body, potom sa to zráta, no a urobí sa vlastne poradie. Hej. No a to, akých máme žiakov, tak ja poviem asi tak ako všade. Žiaci sú aj takí, aj veľmi snaživí, aj takí, čo preplávajú systémom, ale sú šikovní, rozumní, len sa im možno až tak nechce ako tým druhým. Asi tak ako všade. Tak mládež je všade rovnaká, dá sa povedať. Čo sa týka tých vecí okolo prijímania alebo prijímacích skúšok, teraz tá forma, alebo teda toho prihlasovania by mala byť trošku iná. Viete to priblížiť? V čom sú výhody, nevýhody? Áno. Teraz nám vlastne ministerstvo zavádza za pochodu, trošku to robíme, takzvané e-prihlášky. Doteraz, keď sa prihlasovali ku nám, ale teda na všetky stredné školy, to nie je len ku nám, hej, tak sa šlo väčšinou cez systém EduPage, kde zadali rodičia prihlášky v spolupráci so základnou školou, mohli dať aj listine. Teraz je urobené vlastne cez digitálne e-Slovensko, je tam urobená vlastne pod časť, ak to môžem tak nazvať, e-prihlášky, kde vlastne malo by to ísť tak, nemáme s tým ešte skúsenosti. Tiež sú to vlastne informácie, ktoré máme len tak z ministerstva a zo všetkých tých školení, ktoré sme absolvovali. Čiže vlastne ten systém je taký, že zákonní zástupcovia musia si vytvoriť konto v systéme e-prihlášky, pôjdu na stránku e-prihlášky, vytvoria si konto a tam vlastne na spolupráci so základnou školou im s tým pomôžu, si cez to konto pozerajú školy a vyberajú školy a ten systém by mal automaticky načítať, keď tam dajú nejaké svoje údaje, keď si vytvoria to konto, tak z centrálneho registra by mal načítať údaje o rodičoch, o zákonných zástupcoch, o žiakoch. Čiže malo by to byť z tohto hľadiska jednoduchšie, že to tam netreba všetko ťukať a vypisovať. No a čo je taká asi najväčšia novinka v tomto, lebo vlastne tento podávanie prihlášok je to veľmi aktuálna téma, lebo sa to rozbieha teraz práve od 8. februára za pár dní do 20. februára vlastne zaregistrujú, vytvoria konto a už potom si pozerajú školy. A teraz ten systém je urobený tak, že oni, keď si vyberú, môžu si vybrať 2 netalentové odbory a 2 talentové odbory. Ja budem hovoriť asi o tých netalentových odboroch, pretože my sme škola, ktorá vlastne príjma cez netalentové odbory, tak vyberú si 2 školy. A v tom systéme, tam sa veľký dôraz kladie na to, že si musia určiť prioritu tých škôl. Že ktorá je moja, ja keby som bola napríklad 9-tačka a chcem ísť na nejaké školy 2, treba na 2 gymnázie alebo 2 odborné školy, tak si poviem, toto je moja prvá škola, tam by som sa veľmi rada dostala a ak sa nedostanem na túto, tak dobre, dám si aj túto, aj tá je dobrá, aj tam by som rada bola. No a v tom systéme oni vyznačia túto prioritu a mal by tam potom po prijímacích, tam budú nastavené kritéria každej školy, na základe čoho udeľuje body, urobí systém automaticky po prijímacích skúškach v rámci Slovenska urobí poradie a bude tam fungovať automat, ktorý potom urobí poradie na každej škole. A tu nastupuje potom tá priorita, že ak si dám prioritu školu A,
a som sa na ňu dostala, tak systém rovno ma na tú školu priradí a vlastne škola B, ktorá bola moja druhá priorita, sa mi akoby už zablokuje, alebo už tam Uvoľní sa miesto pre iného. niekoho, že napríklad ja by som sa na tú Ačko nedostala, kde chcem ísť, ale dostane sa tam zasa naopak niekto iný, kto mal prioritu to Bčko, tak on sa zapíše na to Bčko, lebo sa tam dostal, čiže mne sa, ak by som bola napríklad niekde počiarov, sa posunie poradie a mne sa ten systém automaticky ma posunie hore, že môžem byť prijatá. Čiže v podstate malo by to byť takto zautomatizované, volajú to automat, že cez tieto priority samo to bude posúvať tú legendárnu čiaru, ako to my voláme, hej, čo vždy po primačkách vyvesíme, urobíme čiaru a potom sa to posúvalo, hej, pracne sme rátali, napätie, no sú to veľké napätia. Je to stres pre rodičov, pre žiakov, pre nás je to trošku také tiež veľmi dosť stresujúce, by som povedala, nie trošku, lebo musíme tých pár dní to všetko manažovať, posúvať, hej. A teraz viac menej, ak to pôjde tak, ako je hovorené, ten automat by mal v rámci tých priorít urobiť tie poradie. Áno. No. My sami sme zvedaví teda, lebo ide to prvý rok teraz, sami sme zvedaví teda, že ako to bude fungovať, či to tak bude, ja pevne dúfam, že to tak aj bude fungovať, lebo je to dosť dôležitá etapa života tých mladých ľudí, že naozaj, aby sa zbytočne nestresovali ešte niečím, čím sa stresovať nemusia týmito administratívnymi vecami. Určite áno. Koľko má na teraz vaše gymnázium žiakov? Hýbe sa to číslo väčšinou okolo tých 350, 360, teraz konkrétne sme na čísle 353, takže... To je v oboch formách áno, štúdia. to je spolu dokopy obe formy štúdia 8-ročné. V 8-ročnom máme vždy jednu triedu v ročníku, v 4-ročnom máme 2 triedy v ročníku. Takže tak sa to hýbe. Čo sa týka tej existencie školy samotnej, aj viete povedať, že koľko asi absolventov ste vychovali? No, tak toto je dosť ťažká otázka. Lebo vzhľadom na to, že tá škola má fakt už pomaly tú 300-ročnú tradíciu, takže ja si dovolím povedať, a myslím, že vôbec nebudem klamať, keď poviem, že ide o tisíce absolventov. Keď si teraz len tak vezmem, k tým absolventom poviem, my sme teraz práve spustili nedávno na stránke našej školy takú podstránku, nazvali sme to Naše tabla. A tam vlastne kolegyňa, hlavne jedna na tom dosť intenzívne pracovala, zdigitalizovala všetky tablá, ktoré máme dostupné školy, dala zoznamy tried plus triedny do tých tabiel. No a zatiaľ, čo sme prišli, bol tá najstaršie tablo, ktoré sme tu mali a ktoré sme tam vlastne nafotili, nahrali, je z roku 1920-21. No, čiže vyše 100 rokov. No, áno. A to sa dokonca aj na tom table je, že to nie sú absolventi gymnásia, to sú ešte abiturienti, hej, vtedajší názov. Takže to som tým chcela, keď sme pozerali len tieto tablá, hej, a ktoré sme tu mali dostupné a zoznamy tried, no tak napríklad od roku, teraz aby som veľmi netárala, nejaké 70. roky doteraz to už prevyšovalo nejakých 600 ľudí, hej. A to ešte nerátam tie roky predtým 40., 30., 20. a tak ďalej. Čiže naozaj tých absolventov to asi by bola veľká robota čítať to. Tak to už je naozaj pekné číslo. Vy máte medzi absolventmi, teda keď sme už pri nich, aj také známe osobnosti. Viete nám povedať, myslím, že Alenka Kánová, handicapovaná stolná tenistka. Áno. Že kto ešte z absolventov je taký, že sa presadil či už doma, alebo vo svete? Áno. Práve tým, tí absolventi sú tu mnohí, niektoré mená sú známejšie, niektoré možno pre verejnosť menej známe. Vy ste začali napríklad Alenkou Kánovou, s ktorou máme veľmi dobré skúsenosti, spoluprácu. Je to naša vlastne absolventka, paraolimpijská víťazka. A mali sme tu na s ňou pár takých akcií, lebo sme mali projekt, čo sa týka pozdrav olympijským hrám. Najprv v Paríži, teraz aktuálne začnú olympijské hry Milano Cortina, takže vlastne máme projekty, kde vlastne robíme akcie. A preto o tom hovorím, lebo v rámci tohto, keď boli olympijské hry v Paríži 2024, tak v rámci projektu sme s Alenkou intenzívne komunikovali, mali sme ju pozvanú v škole, mali sme a slávnostne, okrem iných aktivít, také, že besedu sme s ňou robili študenti, mali možnosť sa jej pýtať. Dokonca v ten deň prebiehal stolnotenisový turnaj medzi žiakmi. Víťaz turnaja si s ňou mohol na záver zahrať zápas stolnotenisový. Ste to takto poňali. Áno. No a v rámci celého tohto dňa sme
s jej súhlasom samozrejme, vo vstupnom priestore na prízemí školy odhalili takú slávnostnú vitrínu úspechov Alenky Kánovej, kde vlastne aj ona participovala, podpísala nám, darovala nám nejaké svoje veci z tej svojej úspešnej športovej kariéry. Ja si myslím, že to bolo to úžasný deň, mali sme s ňou potom ešte viacero stretnutí, čiže ona je vlastne taká, ja si dovolím povedať, že naša absolventka, ktorá je tá novodobá, lebo je to aktuálna vec a veľmi dobre sa nám s ňou spolupracuje a myslím, že aj tým deťom, keď tu bola aj na tej besede, podala neskutočné veci, ktoré si možno oni ani neuvedomovali, že aké ťažké je pre takéhoto človeka, ktorý má nejaké obmedzenia, aké ťažké je vlastne robiť tie veci, čo sú pre nás samozrejme. Čiže áno, jedna z týchto absolventiek, skoro tak, dúfam, že sa Alenka neurazí, keď tu poviem, že novodobých, alebo týchto... Určite nie, ja si myslím, že sa len poteší. Tak ona je vlastne taký náš svetlý, pekný bod a je to veľmi milá osôbka, ale tých absolventov takýchto známych máme samozrejme oveľa viacej. Či už je to aj z rôznych oblastí života, šport, kultúra, politika, všade by sme niečo našli, hej, aj ty tiež poviem novodobý, hej, tam sa nájde napríklad, je tam terajšia známa tvár televíznej obrazovky Peter Marcin, ktorý robí svoju talk show, hej, to je tiež náš absolvent, áno. Našla by som tam isto ďalšie mená a možno, že by som išla trošku do tej histórie, lebo boli tu také vlastne mená veľké, ako napríklad Anton Bernolák, ktorý tu študoval. Tak to už je čo povedať. Spisovateľ Nadaši Jege, alebo Andrej Hlinka, Vavro Šrobár z politického života, Ľudovít Fula zasa z toho umeleckého života, Marcel Dubravec, ktorí sú vlastne výtvarníci, maliari. Áno, čiže tých mien by som isto našla viac. A pri tejto príležitosti možno, že aj povieme, keď náhodou zavítate k nám na gymnázium pozrieť sa pri nejakej príležitosti, práve chystáme takú novinku, tuto vo vestibule pripravujeme takú, okrem toho, že tam máme tú vitrínu Alenky Kánovej, tak pripravujeme aj takú kvázi čestnú stenu týchto našich niektorých slávnych absolventov. Práve teraz intenzívne na tom pracujeme, takže kto k nám príde, tak si to môže aj pozrieť potom. Uvidí. My keď sme sa pripravovali na tento podcast, tuším, ste spomínali, že máte aj astrofyzičku dokonca. Áno, no samozrejme, Lidka, aby sa neurazila, samozrejme, to je ďalšia, ktorá je taká jedna z tých možno takých najčerstvejších našich absolventiek, by som povedala. Je to Lídia Štofanová, ktorá vlastne študovala u nás na 8-ročnom gymnáziu. Bola veľmi dobrá žiačka už vtedy. A tiež s ňou teraz nadväzujeme dosť veľkú spoluprácu, pretože ona už od mala vedela, že bude astrofyzička. Ona proste to je človek, ktorý si išiel od mala za svojím. A sa jej to podarilo. Spolupracuje, aj pracovala nejaké obdobie v NASA, v agentúrach, proste venuje sa týmto témam. My sme s ňou robili takisto, my tu robíme také nezvyčajné interaktívne prednášky, voláme to Habex Idea Room, tak sme mali Lidku pozvanú, kde veľmi, veľmi dobre komunikovala s týmito našimi študentami. A si myslím, tak ťažká téma, ako je astrofyzika pre nich. No, trošku sme sa aj obávali, že ako to vypáli, aby to nebolo moc teoretické, tak ona to poňala veľmi zaujímavo, dokonca ich vyzvala aj na nejaké tam pokusy, simulácie vesmíru. Čiže bolo to veľmi dobre. Práve táto Lidka Štofanová je tiež jedna z týchto našich známych, tých aktuálnych, ktorých isto ešte čaká aj veľká budúcnosť, si myslím. Tak to je super. Ja by som, pani riaditeľka, prešla trošku k tým vašim projektom, úspešným projektom. Jeden z nich je ten DigiHub. Povedzte poslucháčom, divákom trošku viac o tom projekte, na čo slúži, ako sa realizuje. Je to projekt, vlastne my sme tento projekt, skratene to nazývame, že DigiHub, ale v podstate je to vytváranie, teda posilnenie digitálnych kompetencií na škole, vytvorenie digitálneho centra a všetko, čo s tým súvisí. My sme s týmto projektom začali v roku 2022. Je to projekt, ktorý v podstate trvá ešte dodnes, ale už sme v tej záverečnej fáze, o chvíľu ho budeme už ukončovať. No a ide o to, že my sme v rámci jednej grantovej výzvy získali nemalú finančnú čiastku práve na vybudovanie a na implementáciu všetkých tých digitálnych zručností, digitálneho vybavenia, nutné nejaké veci, ktoré bolo treba
prispôsobiť v škole, zrekonštruovať, čiže sme získali pomerne veľký grant, čo nám teda veľmi, veľmi pomohlo, pretože bez tohto grantu, keby sme nešli do tohto projektu, by napríklad nebolo ani toto podcastové videoštúdio, v ktorom práve sedíme, lebo ono vzniklo ako jedna z mnohých vecí v rámci toho Čiže projektu. súčasťou projektu. Áno, čiže tento priestor je tiež súčasťou toho. No a vlastne ten projekt, ja si dovolím povedať, ja som to už povedala aj kolegom mojim, a teraz dúfam, že keď sa to kedy dostane do úst ministerstva školstva, že tiež sa na mňa nenahnevajú, ale ja si dovolím povedať, že my sme týmto projektom, my sme ho začali pripravať už v podstate ešte pred covidom, v roku 2019, čiže za bývalého pána riaditeľa, len prišlo do toho covid, prišli do toho iné veci, čiže sme do toho nešli, ale po covide vlastne v 2021 sme tak začali rozmýšľať, že čo keby sme predsa šli do toho projektu digitalizácia a toto, ostatné veci, čo s tým súvisia, a my sme začali tak intenzívne na tom pracovať, nakoniec to bolo v tom 22. schválené. No a teraz chcem povedať to, že ja si myslím, že by sme boli takí predskokan toho, čo potom začalo vo veľkom zavádzať ministerstvo. Pretože to, o čom teraz hovorím, že digitalizácia hodín, digitalizácia vyučovania, vybavenie do škôl, hej, aby sme neboli školy, ktoré máte 2 notebooky 10-ročné a nemôžete nič robiť. Čiže my sme toto všetko začali robiť ešte pred tými veľkými výzvami ministerstva školstva, ktoré teraz veľmi podporuje tieto témy, dáva do škôl aj vybavenie, aj pripojenie. Ale v podstate v čase, keď my sme vypracovávali našu stratégiu, našu víziu, tento projekt, tak ministerstvo bolo v podstate len v tých začiatkoch a veľa vecí, čo my sme tu zavádzali, tak o pár mesiacov prichádzali výzvy z ministerstva, že toto. Čiže ja som sa tak trošku smiala, že my sme takí akoby predskokan ministerstva. Ste ich inšpirovali? Ja možno? neviem. To ja nemôžem tvrdiť, len preto vraj. Hej, ale fakt je ten, že my sme s týmto všetkým začali ešte pred tými veľkými krokmi ministerstva. A samozrejme je to potrebné, lebo posunulo to školstvo a ja hovorím teraz o našom projekte, našu školu úplne inde, niekde do fakt 21. storočia, aby som teda divákom ozrejmila, tu nejde len o to vybavenie. Samozrejme, sme si dovolili nakúpiť také veci, čo by sme si v živote z rozpočtu nedovolili, hej. Okrem toho, že máme povinné jazdy ako notebooky v učebniach informatiky, máme zriadené aj triedy, kde sú notebooky k dispozícii každému študentovi, ale nie je to učebňa informatiky, že potrebujú kolegovia na nejakom predmete robiť interaktívne, deti potrebujú mať notebook, tak buď máme tablety k dispozícii, alebo máme tieto učebne, ktoré sa obsadzujú podľa toho, ako kto potrebuje. A proste žiaci si robia napríklad nejaké cvičenia, nejaké simulácie priamo na tých notebookoch. Čiže nie len v rámsi hodín informatiky, ale absolútne na ktorékoľvek vyučovacej hodine? Ten projekt bol určený práve na to, aby sa tá digitalizácia dostala do ďalších predmetov. Hej? Či sú to prírodovedné jazyky, proste všade sme sa snažili to dostať. A okrem toho, že vlastne tie notebooky, vybavenie, podarila sa nám veľká vec, čo niektorí kolegovia možno mali trošku strach zo začiatku, ale myslím, že sme si na to už všetci zvykli. My máme v každej triede už inštalovaný nejaký ten rok interaktívny displej namiesto klasickej tabule a teda namiesto interaktívnej tabule, čo je teda jedna fakt úžasná pomôcka, nepotrebujete projektory, nepotrebujete nič riešiť. Môžete na tom písať ako na tabuli, môžete tam sa napojiť na internet, rovno používať, čo potrebujete, vyrábať, predeliť si to na 2 tabule, proste má to neskutočné možnosti. A toto, čo je to super, lebo máme to v každej triede. Lebo predtým my sme boli v takom štádiu, že my keď sme povedali, že ideme učiť niečo digitálne, no tak mali sme tu pár projektorov, možno 2 interaktívne tabule a teraz kolegovia museli sa doťahovať, kto pôjde do tej triedy, kde je tabula, lebo potrebuje premietať, a teraz v podstate vy prídete do triedy a máte k dispozícii všetko. Hej, čiže, ale to som chcela povedať, keď hovorím o tom projekte, to nie je len o tomto vybavení. Tu je hlavne taká časť, ktorá je možno trošku skrytá a to je to, že naši kolegovia 3 roky intenzívne vytvárajú a vytvorili množstvo takých hodín, kde oni včlenili do tých iných predmetov, nie len do informatiky, práve digitálne prvky. A teraz napríklad v rámci hodiny použijem toto, odkaz na toto, hej, alebo vytvorím si nejaký materiál interaktívny, ktorý si budú skúšať na tých tabletoch, alebo pustím na tom displeji. Čiže my sme v podstate, to bol cieľ hlavný, dostať do tých vyučovacích predmetov tieto prvky digitalizácie. Čiže to nie je len o nákupe materiálov, ale ja si myslím, že to dosť zmenilo myslenie aj mojich kolegov,
že možno veci pred 3 rokmi, ktorých sme sa veľmi báli, tak teraz to už berieme, že fajn, že super. A ešte je tu jedna vec, ktorú by som možno spomenula, lebo okrem vybavenia, digitalizácie predmetov, ten projekt podporuje rozvoj talentov. A my sme sa rozhodli, že v rámci toho budeme robiť aj také aktivity menej typické, čoho príkladom je toto štúdio, lebo máme krúžok, foto-video krúžok, kde vlastne oni sa venujú nielen nahrávaniu, ale aj spracovávaniu, majú k dispozícii neskutočný materiál, ktorý môžu používať, 3D tlač, robotika, čiže išli sme týmto smerom, že aj po vyučovaní trošku. A to všetko super, zastrešuje ten projekt. Tie deti, alebo teda tá mládež získava tie zručnosti, čo je už teda, keď výjdu zo školy, je nevyhnutné. Áno, tieto zručnosti jednoznačne. V zamestnaní, alebo teda ďalej do školy, keď pôjdu. No viete, oni ešte, ak môžem dodať, oni riešia také veci, že keby sme my nešli touto cestou, my by sme ani nevedeli, že čo všetko my tu máme, akých šikovných študentov niekedy, hej, tamten nám vie modelovať na 3D tlačiareň, čo si zmyslíme, hej, v rámci kružku 3D tlače namodelujú, šikovní sú tam, tí pomáhajú tým, ktorí to nevedia. Ďalší, máme tu napríklad na každom poschodí obrazovky, ktoré vlastne premietajú obsah. Vždy bol problém, keď sme mali jednu obrazovku. Kto urobí prezentáciu? Kto to bude aktualizovať? Máme študenta, ktorý vlastne vytvoril aplikáciu sám, ktorá tá aplikácia automaticky stiahuje z EduPage, z internetu, spolupracuje s umelou inteligenciou a obsah, ktorý tam dal, že napríklad predpoveď počasia, aktuálny jedálny lístok, kto má meniny, hej. A takéto veci, ten obsah sa tam ťahá automaticky sám. A najlepšia kolónka na tých obrazovkách, čo sa všetci vždy potešia, je koľko dní je do prázdnin. Aha. Tomu sa vždy najviac všetci potešia. To určite, to si vždycky všimnú tí študenti. Áno. Tak máte potom aj šikovných študentov, ktorí možno, že aj vás inšpirujú, aby ste sa posúvali troška ďalej, ale aj teda tých vašich kolegovia sú potom teda veľmi šikovní, keď jednak, že majú záujem, ale dokážu to aj teda uskutočniť. Áno. Ja by som k tým študentom ešte povedala, a to je možno alfa a omega všetkého. Mňa aj mojich kolegov naučil ten projekt a celkovo ten život na škole teraz je jednu vec, že tí študenti majú úžasné nápady. Oni sú tak kreatívni, väčšinu vecí, o čom tu hovorím, vytvorenie tých priestorov, vytvorenie neviem čoho, obrazovky, tak to sú všetko nápady a realizácie študentov. To ani jeden ja, alebo moji kolegovia sme nesadli a teraz sme išli vymýšľať, no čo dáme do toho videoštúdia. Absolútne nie. Oni prichádzali s nápadmi, za tým projektom stojí taká hrstka študentov, ktorým pomáhali ďalší študenti. Oni prichádzali s nápadmi a mali tak úžasné myšlienky, že ja som si povedala, ja by som toto v živote nevytvorila bez nich, takéto dačo. Hej, takže ja som sa naučila veľa vecí, že tých študentov treba veľmi počúvať a tie ich nápady brať. Samozrejme, niekedy to treba trošku skorigovať, lebo však snívame o veľkých veciach, ale tí študenti sú fakt... Aj v tomto, o čom sa bavíme, bez študentov by to nešlo. Takže ste vlastne otvorení tým ich nápadom. Samozrejme, ja som veľmi rada. Aj teraz v tomto školskom roku, lebo tí, ktorí začínali a nám pomáhali hlavne v tom projekte, buď už skončili, alebo pomaly končia, takí tí hlavní, ktorí boli tí ťahúni, ale teraz napríklad nám prišli v tomto školskom roku, ja musím to spomenúť, tak aktívni prváci niektorí, že oni pomaly nás naháňajú a chodia za nami a ja som za to vďačná, lebo ja si myslím, že to treba, že takúto energiu, aktivitu, keď tu máme a keď oni nás a majú tie nápady, pomáhali nám s DODčkom napríklad, hej, a tak, to sú študentské nápady, čiže ja som za toto veľmi vďačná tým študentom, za takéto aktivity. Asi za ten čas, čo sa pohybujete v školstve, vidíte teda, že to správanie alebo aj teda to sebavedomie tých študentov sa posúva? Mm-hmm. Že sami teda, keď hovoríte, že prichádzajú s nápadmi, lebo ja si pamätám, že kedysi to bolo tak, že študenti počúvali a báli sa vstúpiť do nejakej tej komunikácie, alebo teda len tak s obavami nejaké nápady prednášali. Áno, to je pravda. Ten vzťah je úplne iný a aj tá generácia, tí študenti, ja nemám rada, keď sa povie, že teraz je taká doba a sú takí zlí a neviem akí. Vždy boli v každej dobe tí mladí ľudia. Boli tí, ktorí všetko počúvali na slovo, boli tí, ktorí si hľadali svoju cestu, boli tí, ktorí možno išli niekedy cez čiaru, ale treba to vždy nejakým spôsobom len trošku skorigovať, upratať, tak, aby to bolo v rámci tých medzí, ktoré naozaj nikomu nebudú škodiť. A ja osobne si myslím, že presne máte pravdu, že tí študenti teraz
sú úplne iní v tom dobrom slova zmysle, lebo ja takisto, keď som tu bola, ja by som sa ani neodvážila osloviť sama od seba z vlastnej iniciatívy môjho, lebo ja som absolventka tejto školy, že môjho profesora niektorého, že a mám toto, hej. No teraz je to úplne otočené a ja si myslím, že práve k tomuto ich treba viesť. Kreativita, aktivita, nápady. A naša úloha by práve mala v tomto všetkom byť trošku ich usmerňovať, trošku ich korigovať, ale vypočuť si. A toto v tomto prípade tí študenti samozrejme nájdu sa aj taký, lebo v tomto všetkom oni si musia uvedomať a formovať, že musia mať aj nejakú tú svoju mieru sebakritiky, hej. Lebo nájdu sa aj samozrejme... Aj to je dôležité, áno, určite. Nájdu sa aj takí, čo len všetky tie ja chcem, to chcem, hej, urobme toto a nejaká tá sebakritika alebo také porozumenie, konštruktívny dialog, prečo sa to všetko vždy úplne tak nedá, že to ich nezaujíma. Ale to je práve, si myslím, tá naša úloha, že mali by sme ich aj toto učiť. Nie, že ich zastaviť, ale povedať, vysvetliť si, sadnúť si. Fajn, super nápad, len nie vždy to ide úplne takto. Čiže naozaj tí študenti sú iní, ale iní v tom, ja si myslím, aj dobrom slova zmysle. Že my nemôžeme čakať od študentov, že to bude, ja to hovorím aj kolegom, že to bude ako, nie že pred 30-20 rokmi, už ani pred 10, lebo to sa tak prudko všetko mení, že... Určite áno, tá doba ide dopredu. Čiže nie sú len zlí tí mladí ľudia, ako sa to niekedy prezentuje, ale sú aj kreatívni, aj teda ružomberskí študenti Ružomberského gymnázia. Ja som si všimla, pani riaditeľka, že po škole, keď som sa tak prechádzala, máte aj také oddychové kútiky, viacero oddychových kútikov. To bolo súčasťou nejakého iného projektu, alebo... To všetko vychádza z tohto hlavného projektu, áno, čo sme mali, lebo práve tam sme riešili to, že keďže sme gymnázium, hlavne tí starší, v rozvrhu často majú aj voľné hodiny. No a teraz, čo v triedách túlali sa po škole, kde mali sme tu nejaké sedenie, že stôl, stoličky na chodbách, ale... To bol v podstate nápad, to nebolo pôvodne myslené až tak v tom projekte, ale to bol nápad práve študentov, že využiť každé poschodie tie také voľné plochy, čo sme mali, kde bolo len jeden veľký stôl a pár stoličiek a že urobiť nejaké takéto chill-out zóny, hej, ako to voláme teraz, oddychové zóny, kde vlastne oni si môžu prísť, môžu cez voľnú hodinu, cez prestávku, môžu si robiť niečo. Čiže na každom poschodí sa zriadila takáto chill-out zóna a si myslím, že to veľmi tak akože aj napomohlo tej atmosfére v škole, lebo my vidíme, že tí študenti tam sedia. Ja keď idem okolo, stále niekde niekoho vidím sedieť. Buď sa rozprávajú, buď si niečo robia, alebo sa aj zasmejú. No ak sú moc hluční počas vyučovania, samozrejme, to je naša úloha, tak povieme, že trošku tichšie učí sa. Samozrejme, zasa nebudem hovoriť. Že... Ale si myslím, že vo veľkej miere to oni využívajú tak, ako na čo to je určené, že naozaj tolerujú to, že sa učí, ale zároveň môžem si sadnúť na sedačku, môžem si oddychnúť, môžem sa tam kľudne aj natiahnuť, majú k dispozícii aj deky, ak im je chladno, môžu sa prikryť. Dole v suteréne je zasa športová zóna, kde majú kalčeta, majú tam takú mäkkú basketbalovú loptu s košom, čiže môžu toto využiť, hej. Čiže práve to bol taký jeden z tých impulzov a to nám vlastne aj tá strana vlastne toho projektu, vlastne, lebo to je dánska nadácia, ktorá nám schválila ten grant. Oni keď chodia tu na pravidelné také konzultácie, popozerať. Čiže toto je jedna z tých vecí, že sa im to veľmi páčilo, že videli ten taký neformálny život, keď ideš tými chodbami a vidíte, že oni tam sedia, oni tam si robia, oni sa tam len tak rozprávajú, desiatujú, hej, čiže naozaj... No a ešte možno poviem prvú chill-out zónu, keď sme otvárali, to bolo druhé poschodie. To bola až taká vtipná situácia, lebo na škole sme nemali žiadne chill-out zóny, hej, proste mať sedačku niekde na chodbe, to bolo nemysliteľné. Tak na druhom poschodí sme otvorili prvú chill-out zónu. To bolo vlastne asi 2-3 roky dozadu a tam bola trieda Prima, to sú tí najmenší, vlastne na 8-ročnom gymnáziu, šiestaci. No a hneď vedľa boli triedy Septima, Oktáva, títo starší. No a keď sme mi otvorili prvú, to bolo, viete, no to bol boom, halo, wow, máme tu chill-out zónu. Sedieť. No a tam proste stále bolo plno a po nejakom, asi po pár dňoch mne normálne prišli, ale teraz, že tí maturanti a tí starší sa v tom posťažovať, že viete, my sa tam ani do tej chill-out zóny nemôžeme dostať, tí malí primani tam vždy nabehnú, všetko obsadia a nechcú nás pustiť. Tak viete, to bolo také vtipné, že ja som čakala, že skôr to bude naopak, hej, ale
tí príjmani im to tam obsadili a teraz tí maturanti, ale my chceme tiež si to ešte užiť, kým sme tu. Jasné, hej. Takže to bolo také milé. Určite áno. A vy ste mi aj spomínali, že dokonca tí vaši prváci mali taký charitatívny zámer, že teda nevenujú sa len teda tým digitálnym veciam, ale aj trošku tá ľudskosť, aby v tých žiakoch zostala, že ste mali charitatívny projekt pred Vianocami. Áno, to je ďalšie takéto sme začali, v podstate to nie len tento rok. My sme začali s vianočnými trhami, vianočné trhy sme začali organizovať asi 3-4 roky dozadu. Predtým to bolo také klasické, hej, robili sme si na chodbách vianočné trhy, milá akcia, ale pred 2 rokmi študentský parlament práve prišiel, to bola tiež ich myšlienka s nápadom, že dajme tomu nejaký takýto rozmer charitatívny. Čiže oni sami prišli s tým, že veď dajme symbolické sumy, hej, každá trieda niečo napečie, pripraví, hej, úžasné veci donesú vždy tí študenti. Proste vidíme, že oni sa doma venujú, čo im vyrábajú sviečky, hej, z vosku, alebo koláčiky, alebo vianočné výzdoby. Čiže vlastne dohodli sme sa tak, že dali symbolické sumy, každá trieda si urobila taký svoj stánok, symbolické sumy. No a ten charitatívny rozmer, čo tomu sme dali, že to, čo sa vyzbieralo, hej, triedy dali dokopy, tak sme hľadali spoločne a spolupracovali sme aj s úradom práce, sociálnych vecí s týmto, že niekoho podporiť. Takže sa nám podarilo už pred 2 rokmi. Tak toto ešte sa robilo v spolupráci, prišli s tým vlastne náš študentský parlament, oslovil aj okolité školy, čiže sa k nám pár škôl stredných pridalo, ružomberských. No tento rok sme to už robili samostatne, lebo oni sami prišli s tým, že aj tak v podstate to gro bolo na ich hlave, aspoň tak mi to vraveli. Čiže išli sme do toho sami, no a ja musím teda povedať, že ja som bola sama prekvapená, že cez tieto vianočné trhy posledné my sme vyzbierali neskutočnú sumu, bolo to 1300 eur, ktorú vlastne my sme potom rozdelili a nepodporili sme jedného študenta, chcel ostať v anonymite, čiže nepoviem meno, ale vieme, o koho ide. Nepodporili sme jedného, ktorý má ťažkú životnú situáciu, ale 2. My sme tú sumu rozdelili, čiže vďaka tomu, čiže naozaj tí naši študenti, ja som bola z toho veľmi prekvapená, samozrejme aj pedagógovia, rodičia, alebo prispieť mohli všetci, ktokoľvek samozrejme, ale som bola prekvapená, že tá atmosféra, čo tu vznikla aj v ten deň, keď boli tie vianočné trhy, to nebola škola, to bolo niečo úplne úžasné, to sa dalo cítiť a krája tá dobrá atmosféra, ten duch Vianoc a že má to túto myšlienku charitatívnu. Čiže ja som veľmi rada, že takéto veci, a to je to, že ja rada takéto nápady podporím. Ja som rada, keď oni prídu, lebo aj ja, aj moji kolegovia, my už sme niekedy v tej našej rutine tak, že proste idem, učím papiere, áno, potrebné veci. Potrebujeme takéto impulzy. Naozaj. Jasné. Keď sme pri tých vašich kolegov, máte dostatok pedagógov, alebo teda sú všetci kvalifikovaní? Áno, na našej škole máme všetko kvalifikovaných kolegov. Ja musím povedať, že zloženie toho zboru nášho učiteľského je v podstate dosť stabilné. Nedochádza tu k nejakej veľkej fluktuácii. A keď potrebujeme, alebo že niekto odchádza, alebo potrebujeme niečo, tak samozrejme v dnešnej dobe nájsť učiteľa je problém. Nie je to jednoduchá vec, hej. Nám sa to zatiaľ darilo, lebo mali sme trošku problém aj pred pár rokmi, keď sme potrebovali informatikov, koordinátora školského, podarilo sa. Čiže nie je to jednoduchá vec, ale dovolím si povedať, že tých kolegov, aspoň väčšinu tých kolegov, čo tu máme, tak sú veľmi dobrí odborníci, veľmi dobrí kolegovia, všetci sú kvalifikovaní. Samozrejme, ako v každej škole, ako všade, nájde sa v každej firme, nájde sa aj také, ono sa to nedá úplne generalizovať, že všetci sme utopia, ideálni, všetci sme, vždy sa nájde niečo, ale tak na to sme tu, aby sme riešili veci, hej, keď sa dá čo vyskytne. Keď ste spomínali, že teda aj hlavne niektorí, možno tí starší, že mali problém si zvyknúť na tú digitalizáciu, že teda postupne, teda možno ako najskôr neboli nadšení, že teda dnes to už berú asi ako každodennú rutinu? Áno, viete, všetko takéto, čo sa zmení, keď sa zavádza zmena, to je vlastne vybočenie z tej svojej komfortnej zóny. Každá zmena, hej. Pre niekoho je to väčšie vybočenie, hej, pre niekoho menšie. A je pravda, že keď sme aj do tohto šli, keď sme predstavovali kolegom tú digitalizáciu a že to ide lebo najprv bola taká u niektorých predstava, že to sa týka informatiky, mňa sa to netýka, ale potom keď sme my vraveli, o čo nám ide, že tu nejde o informatiku, tu ide o všetky predmety, chceme sa posunúť ďalej do novej doby,
No tak ako, isto nepoviem, že na začiatku všetci boli hurá a ideme do toho, samozrejme, že nie. Hej, to, je to také, že je to gro, ktorí sú nadšenci, potom tí takí váhaví, s ktorými, keď pochopili, o čo ide a naučili sa veľa vecí postupne robiť, takže sú úplne perfektne, hej. No a potom sú tí, ktorí boli od začiatku skôr takí tí skeptickí, to je normálne. Hej, či to boli možno, že z tých dlhšie účinkujúcich kolegov na našej škole, alebo nie. Ale nemôžem povedať, že to boli, lebo práve, že mňa prekvapili niektorí kolegovia, ktorí sú tu už niekoľko rokov dlhšie a oni boli úžasní, oni sa hneď do toho pustili. Áno, to vôbec nemôžem povedať, že to je len otázka veku, hej. Aj keď zohráva to, aj to tam, ale nie je to. Ale myslím si, že aj tí najväčší skeptici tým časom, ako sme to tu zavádzali a tak, niekde úplne sa dostali na úroveň, kde predtým ani neboli. Jasné, že sa nedostali tam ako tí nadšenci, ktorí napríklad sú pri tom displeji a všetky funkcie hľadajú, čo všetko sa s tým dá robiť. Hej, niekomu stačí vedieť 2-3 základné funkcie, dobre, to stačí, v poriadku, ale predtým by ani to, nezvládali. Čiže ja si dovolím povedať, že každý urobil ten svoj progres, hej, a to je dôležité, hej. Ja nemám oči, že teraz všetci budeme IT špecialisti a budeme všetko vedieť, hej. To určite ani nemôžeme byť. Áno. Takže sú asi teda, ako všade, viac či menej nadšení z týchto vecí. Vy sídlite v takej historickej budove, dá sa povedať. Čo sa týka napríklad zmien alebo podmienok, máte dobré podmienky na vzdelávanie, čo sa týka priestorov? No, ako ste povedali, historická budova, táto budova v podstate je cez 80 rokov má. Hej. Je to krásna inak budova, musím povedať, hej. Tí, ktorí tu chodíte, poznáte, ste naši absolventi, isto budete so mnou súhlasiť, že aj tie vnútorné priestory, také napríklad to schodisko centrálne, ktoré vošlo aj do učebníc architektúry, ako sme sa dozvedeli, lebo je to jedinečná stavba, hej. Tá budova je úžasná, je to takéto téčko, ktoré keď si dobre všimnete, a to mnohokrát, keď prídu aj návštevy, keď si to uvedomia, sú prekvapení, že ono to nie je klasické téčko, ale to dlhé rameno toho akože téčka je vlastne taký jemný oblúk. Čiže má to veľa takých architektonických zvláštností, čiže tá budova je úžasná. No, ale to je Ačko, a keď poviem Bčko, čím staršia budova, tým viac problémov, tým viac treba meniť, tým viac treba rekonštruovať, no a viete, ako je to v školstve. Hej, máme väčšinou, aspoň gymnázia hlavne majú ten problém. Ten normatív je tak slabý, že my máme možno na ten základný chod, aby sme pokryli, ale keď chceme robiť takéto veci navyše, musíme hľadať projekty, musíme hľadať iné zdroje, čiže my sme vďační za každú pomoc, hej, kto nám pomôže, či už s nejakou rekonštrukciou, s nejakou revitalizáciou, lebo tá budova si vyžaduje, hej. To keby sme chceli ísť do detailov, to v podstate to, ako sa povie, roboty nie ako na gymnáziu, ale ako na kostole, lebo budova je krásna, stará, len niečo sa nám podarilo zrekonštruovať, ale je tu ešte veľa vecí, takisto vonkajší areál, vnútro školy, veľa vecí, ktoré ja v hlave mám, ako by to krásne mohlo byť. No len vždy sa zasekneme na tých financiách, na projektoch. Tak to býva. Viete. Ale inak takto na chod školy teraz, ako je, ja si myslím, že všetko je to tak, ako má byť, je to postačujúce, nemôže sa nikto sťažovať. Aj tie priestory, ktoré sme nerekonštruovali, ktoré sú v podstate také tie pôvodné triedy, tak snažíme sa v rámci možností, hej, aspoň tie kozmetické úpravy, aby bolo vymalované, aby bolo, hej. Takže ja si dovolím povedať, že tie priestory sú úplne v pohode, vyhovujúce. A to, čo tu teraz ja viem, to sú tie také veci, ktoré ja idem do hĺbky a ja to vidím, hej. Možno, že niekto si to až tak neuvedomí, hej. Jasné. Vy tu už pôsobíte teda dlhší čas, určite vás táto práca aj naplňa. Popri práci riaditeľky takých tých administratívnych veciach máte čas priestor ešte aj na vyučovanie a taký hlbší rozhovor niekedy so študentmi? No, toto je vec, ktorú ja zase nie som tak dlho vo funkcii riaditeľky školy. Mám prvé funkčné obdobie a hlavne ten prvý rok, keď som začala robiť teda funkciu riaditeľky školy, tak to bol pre mňa dosť som si musela na to zvykať, ťažký rok, lebo ja som v podstate ostala odstrihnutá od toho učenia. Mám pár hodín, učím stále, ale to je pár hodín týždenne. A aké predmety učíte? No ja mám matematiku, francúzsky jazyk a chémiu. Chémiu som už veľmi neučila posledné roky, ale som skôr tak bola zameraná na tú francúzštinu, to je moja srdcovka.
Hej, no a matematiku mám tiež veľmi rada. Sice ľudia povedia, že čudná kombinácia, ale ja poviem veľmi dobrá. Tam aj používate jazyk, viac logiky, tam používate viac pamäť, tam sa to spája. Ja si myslím veľmi dobrá kombinácia na precvičovanie obidvoch hemisfér a všetkých častí mozgu. Takže ja si myslím, že je to veľmi dobré. No ale to som chcela povedať, že mne to veľmi chýbalo, to učenie, lebo tých hodín mi ostalo len zo pár. A dosť som tým trpela, že teraz som ostala zatvorená v kancelárii a keby som sa zorientovala, také papiere, také zákony, také všetko, hej. Chcelo to nejaký čas? Bolo to ťažké a doteraz si dovolím povedať, že stále sú veci, ktoré ma prekvapia, čo musím zisťovať, hej, lebo stále sa učíme. Takže ja mám pár hodín a ja si, neviem, či budú moji študenti so mnou súhlasiť, ja si ich užívam, pretože ja som konečne medzi ľuďmi, medzi mladými, konečne možno aj počujem. A som rada, keď mi aj povedia svoje názory, aj na tých hodinách, napríklad aj tí prváci, aj na hodine, oni prišli s nápadmi, čiže ja si rada vypočujem. A ja osobne si myslím, že celkovo učitelia, profesia je ťažká, ako má to veľké úskalia v dnešnej dobe, ale dovolím si povedať, že to tým vnímaním, myslením, tým, že pracujeme stále s mladými ľuďmi, sme v kolektíve mladých. My stále vnímame tie nové podnety dnešnej doby, čiže ja si dovolím povedať, že my sme tou myslou tiež mladí ešte. Samozrejme, že nie ako tí 18-roční, ale isto nie tam, kde sme. Že nás to veľmi ovplyvňuje. No a toto je vec, ktorá v tom riaditeľovaní trošku chýba. Aj keď ono sa to nedá zosúladiť, učiť naplno a aj riadiť, to sa nedá. To by ste sa museli asi rozdvojiť. No asi, hej. A možno aj rozstrojiť. Takže je to celkom zaujímavé. Takže asi takto, no. Pani riaditeľka, ja vám ďakujem, že ste porozprávali divákom, poslucháčom o vašom gymnáziu, o vašej práci, o možnostiach štúdia aj projektoch. Vám, milí poslucháči, ďakujeme, že ste nás sledovali a niekedy na budúce. Dovidenia. Ďakujem aj ja veľmi pekne a pozdravujem všetkých. Ak budete mať chuť sa prísť na nás pozrieť, na naše, kde sme sa dostali a kde plánujeme sa dostať, nech sa páči, ste vítaní. Ďakujem pekne. Ešte by sme možno mohli povedať, že kto by si chcel niečo viac o vás pozrieť, že teda stránku, alebo teda sociálne siete. Takto, máme stránku školy gym.rk.sk, keď si dáte, lebo my používame tú neoficiálnu skratku, že Gymnázium Ružomberok, gym.rk, takže tam máme dosť aktuálne veci, stále tam prispievajú, okrem toho sociálne siete, aj Facebook, ak môžeme menovať, určite. Instagram. Hej, tam práve sú veľmi akční títo naši žiaci, hej, na tom Instagrame úžasné videá robia z akcií, čiže kľudne tam sa môžete dozvieť. A názov toho konta je Gymnázium Ružomberok, alebo... Gymnázium Ružomberok, áno. A myslím, že na Facebooku je to oficiálna stránka, ale keď to dáte do vyhľadávača, tak ono to vidia. Hej, Gymnázium Ružomberok. Tak. Takže kto by si chcel pozrieť viac, nech sa páči web gymnázia či sociálne siete. A ešte raz vám ďakujem a prajem všetkým pekný deň. Dovidenia. Ďakujem aj ja. Dovidenia.